Priatelia, v dnešnom krátkom videu si ukážeme, ako nakúpiť a využiť e-vouchers na nákupy u našich obchodných partnerov. Konkrétne nakupujem v Kauflande a nákup v mojom košíku je momentálne okolo 25 €. Takže v kolónke e-vouchers na základnej stránke našej aplikácie si nájdem obchodného partnera Kaufland a vidím, že 1,5% z môjho nákupu, čo dnes bude vlastne 30 € vo forme e-voucherov, takže nejakých 45 centov mi príde naspäť na účet, ktorý som si zadala vo svojej aplikácii, vo mojich nastaveniach, čiže cashback ide späť na môj bankový účet, ale zároveň získam aj 6%, to znamená 1,8 € vo forme shopping bodov. A túto sumu viem využiť na nákupy u iných partnerov, ktorí majú vyhlásený tzv. Cashback deal. Napríklad v Tesku, keď je vyhlásený cashback deal 2,5%, tak z môjho nákupu vo výške 2,5% sa mi rekešuje späť na bankový účet, ale je to práve vďaka tomu, že som si už nazbierala shopping body. A tie zbieram dnes, napríklad v Kauflande. Zároveň si ešte vždy, priatelia, a to vám odporúčam, pozrite informácie a podmienky použitia. Ako vidíte, Kaufland vouchere môžete použiť vo všetkých obchodných domoch Kaufland na Slovensku a e-voucher Kauflandu sa dá používať opakovane, to znamená až do vyčerpania kreditu. Čiže ak mi pri dnešnom nákupe ešte niečo ostane na mojom e-vouchere, viem ho použiť na budúcom nákupe v Kauflande. Tak a teraz si už idem svoje milé vouchere kúpiť, pridám si ich do košíka a zaplatím ich klasickou formou z bankomatovej karty, ktorú som si pridelila alebo priradila teda už do mojej aplikácie. Potvrdím ešte, že mám súhlas s obchodnými podmienkami a s tým, ako e-voucher použijem a už iba zaplatím svoje e-vouchere, ktoré mi budú pripísané do aplikácie a zaplatím nimi svoj nákup. Do nakupovania, priatelia, používajte aj naďalej skvelú aplikáciu My World Benefit a sledujte ďalšie praktické videá. Dnes vám ukážem, ako som krásne ušetrila v nákupe nášho obchodného partnera Tesco tým, že som skombinovala našu geniálnu My World Benefit App aplikáciu so zľavami, ktoré využívam ako bežný zákazník Teska vďaka ich vlastnému vernostnému programu Clubcard. Nakúpila som svoje obľúbené výrobky a ako viete, Clubcard to všetko registruje a posiela mi na moje výrobky vždy nejaké zľavy. Okrem toho, že boli v akcii mimo akýchkoľvek zľav, tak som využila aj kupóny, ktoré mi apka Teska, čiže Credit Card, poslala do mojej Tesco aplikácie. Ušetrila som 3 € za to, že poctivo nakupujem a potom na každý môj jednotlivý výrobok som dostala zľavu. Toto je klasické zľavovanie Teska, ale my máme ešte svoju My World Benefit aplikáciu, náš cashback systém. A tu som ušetrila ďalších 63 centov, pretože som si e-vouchere v hodnote 25 € kúpila cez našu aplikáciu. Dokonca, keďže je práve vypísaný cashback deal vo výške 2,5%, tak môj cashback, ktorý mi príde na účet, ďalšia zľava je 63 centov. A keby aj cashback deal vyhlásený nebol, nič sa nedeje. Prečo? No lebo ja si vďaka e-voucherom zbieram cashback, ktorý je síce trošku nižší ako pri klasickom cashback deale, ale zbieram si aj shopping body a tie uplatním na ďalších nákupov u našich partnerov. Do nakupovania, priatelia! No a na záver mám pre vás ešte jednu vychytávku a keďže sme sa dnes už toľko bavili s tými e-voucherami, nezabudnite, priatelia, všetky e-vouchere, ktoré máte vo svojej aplikácii uložené a nájdete ich pod svojím profilom v kolónke Moje e-vouchere, tak tie, ktoré ste už vykúpili, si označte ako použité. Je to tiež veľmi praktická rada a používajte ju. Označím si aj tento 5-eurový e-voucher a na dnešok by to mohlo byť všetko. Priatelia, do nakupovania sledujte nás aj ďalej a používajte našu skvelú My World Benefit aplikáciu.